Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Nauč sa programovať aj ty a zmeň svet na lepšie miesto. Čaká nás level Ohnivé nazeranie. Skrývaj sa za rohom a pripravuj ohnivé útoky. Ciele, poraz ogrov. Ľudia musia prežiť, hrdina musí prežiť. Ogrie hliadky hľadajú vidiečanov. Ak uvidíš prežúvavca, polož pascu na toto červené X, inak sa hraj na schovávačku. Využijeme tu if else. Ak uvidíme nepriateľa, tak nebudeme na neho útočiť, ale postavíme pascu, inak sa vrátime späť. Na riadku 3 definujeme cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak ideme položiť ohnivú pascu. Nie plot, ale ohnivú pascu. Na súradnice 41-24. Stĺpec 41, riadok 24. Inak musí byť v tom istom stĺpci ako if, sa vrátime na drevené x. Musí to byť to odsadenie, pretože Python nepoužíva množinové zátvorky, aby vedel, aké príkazy má vykonať, ak nastane táto podmienka. To znamená, ak tu nebude žiadny nepriateľ. Máme ísť na súradnice 19-19. Odoslať. Nevidíme žiadneho nepriateľa. Tak nechávame cestu voľnú pre vidiečana. Vidíme nepriateľa, staviame ohnivú pascu a bežíme do ukrytu. Máme dobrú strategickú polohu. Vidíme stadiaľto nepriateľa. Sme rýchlejší ako on, tak mu pripravíme nepríjemné prekvapenie. Je to ako nazeranie cez kľúčovú dierku. Ohnivé nazeranie cez kľúčovú dierku. Nebol by to útok z zálohy, ak by tu nebol moment prekvapenia.